na sídlisku, ktoré je ale známe svojou zeleňou, kde si aj vy môžete každé ráno takto super zabehať. Ahojte, tu Jana Salusová, vaša realitná maklérka. Nachádzame sa na sídlisku nad jazerom v tichej lokalite s výbornou občianskou vybavenosťou, kde vám v tomto novo zrekonštruovanom dome ponúkam jednoizbový byt na predaj. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Nachádzame sa na Rovníkovej ulici nad jazerom v jednoizbovom byte o rozlohe 42 m štvorcových, ktorý disponuje až dvoma loďiami. Je ideálnym kandidátom na prerobenie, kde v tejto časti vznikne obývačka s kuchyňou a v druhej časti samostatná spálňa. Čujete to? Chcete sa aj vy vychutnať rannú kávičku v takejto príjemnej atmosfére? Ak áno, neváhajte, ozvite sa mi a príďte si to vyskúšať naživo. Dovidenia!